odporúčila deťom, ktoré idú do 3. ročníka, lebo je tam veľa vybraných slov a je veľmi zábavná. Tá fabrika vyrába duše a potom ich posiela do neba a ten pán, kto to napísal, tak je to scenár a chce vydať film. Táto kniha je plná obrázkov pekných a by som odporúčal všetkým deťom, aby ju pozreli. A baví ma aj o lese a prírode. Táto kniha je Roblox, to je taký plán, čo keď vlak dohrá Roblox, tak musí si ju prečítať, aby vedel, že jak to má hrať. A odporúčujem to chlapcom od 8 rokov. Túto knihu by som odporúčala tým, kto majú radi dobrodruhov, zvieratá a táto sočka zabranila výbuchu. Túto knihu odporúčam tým, ktorí majú rád vesmír a chceli by sa doučiť viac o ňom. Naša galaxia sa volá Mliečna dráha a to nie je len jediná galaxia, ale ďalších viac. Je ich veľa vo vesmíre galaxií? Túto knižku mám rada preto, lebo zachraňuje tam Micka a zachraňuje rôzne zvieratka. Túto knihu by som odporúčal tým, ktorí majú radi futbal a záhady. Dobre, Lukáško. A aká záhada bola v tejto knižke, prosím ťa? Ukradnutý pohár. Túto knihu by som odporúčal nejakému fanúšikovi FC Barcelony. Je to história Barcelony, je tam veľa obrázkov. Volá sa Sofka a táto kniha je od 2 rokov a vystupuje v nej Eskimák, jeho pes, biela medvedica, biela líška. Potom A komu by si takúto knižku odporúčila? deťom od 2 rokov. Prečo? Lebo to je také, ani to neroztrhajú a môže si z toho spraviť jak ohradku, lebo sa dá rozložiť. Ukáž, ako sa dá rozložiť. Takže je to Leporello. Volám sa Tamarka. Táto knižka je veľmi zaujímavá. Hlavná postava je Luna, ktorá je jednorožec a mala veľa kamarátov. A čo znamená to slovo ňuňuškovia? Kto to je? O takých bytostiach. Napríklad ovocie, zelenina, lietadlá a také. Ja sa volám Šimon, som z 3. triedy a predstavím vám moju knižku Bibliu. Odporúčal by som ju od 8 rokov a keď som mal 5 rokov, som mi ju čítal tatino. Dobre, a koho by taká knižka mohla podľa teba zaujať? Aké deti? Tie, čo chodia na náboženstvo. Túto knihu by som odporúčala tým, ktorí majú radi zvieratka a chceli by raz byť zverolekármi. Táto knižka sa volá Bruno šteniatko, ktoré nevedelo zaspať a potom nejaké dievčatka išli sa prejsť a našli tam toho psíka a on nevedel zaspať a potom zaspal nakoniec. Dobre, a koho by taká knižka podľa teba mohla baviť? Nejaké deti. Aké deti? Ktoré nevedia zaspať. Túto knihu odporúčam tí, čo majú radi prírodu a zaujímajú sa o zaujímavé kúzla.